Po menšej prestávke je tu opäť vysielanie mestskej televízie. Aktuálne témy prináša nasledovná polhodina. V Partizánskom vzniká nová stanica záchrannej služby. V areáli miestnej nemocnice bude v roku 2026 stáť objekt pre 2 posádky. O realizáciu projektu sa stará operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. Stavebný ruch je prítomný vo viacerých školách v Partizánskom. Ako napredujú práce, si prišiel počas kontrolného dňa pozrieť primátor Jozef Božík spolu s pracovnou skupinou. Slávnostnú bodku za obdobím hojnosti a veselosti dalo v Partizánskom obľúbené podujatie Fašianky v meste. Na námestí SMP sa v 1. marcový deň spievalo, tancovalo i hodovalo. V Partizánskom bude v roku 2026 stať úplne nová stanica záchrannej zdravotnej služby. V areáli miestnej nemocnice vznikne objekt pre 2 posádky. O realizáciu projektu sa stará operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby, pričom na stavbe sa v útorok 25. februára stretli primátor Partizánskeho Jozef Božík a nový riaditeľ strediska Marian Povolný. Stanica zdravotnej záchrannej služby je aktuálne vo výstavbe, je bez meškania. Práce postupujú plynule. Financovanie tejto stanice je z plánu obnovy a odolnosti. Nový objekt síce vznikne v areáli nemocnice, ide však o pozemok mesta. Cena diela bola približne niekde okolo 550 000. Teraz aktuálne sa ťahajú múry a armuje sa schodisko. Dvojpodlažný objekt bude slúžiť ako zázemie pre 2 posádky záchrannej služby. Momentálne však nie je isté, či bude prítomná aj rýchla lekárska pomoc. Jednak partizánske, ale aj Združenie miest a obcí Slovenska, ktoré zastupujem, má trvalú požiadavku a narokovania, ktoré sa zúčastňujem aj s pánom ministrom, aj s predchádzajúcou pani ministerkou a vôbec ľuďmi, ktorí sú zodpovední za prípravu novej siete záchranných zdravotných služieb. Požadujeme, aby v okresných mestách, kde zanikli gynekologicko-pôrodnícke a neonatologické oddelenia, aby bola vždy okrem rýchlej zdravotnej pomoci a rýchla lekárska pomoc. Zatiaľ musím povedať, že v rovine prísľubov s kompetentnými je to tak, že by sme mali uspieť s touto požiadavkou. Primátor navštívil aj priestory bývalého gynekologicko-pôrodníckeho oddelenia. Dôvodom je rekonštrukcia už nevyužívaných miestností na úplne nový onkologický a hematologický stacionár. Naraz bude možné podávať liečbu 15 pacientom. Jednu atestovanú lekárku už máme, to je pani doktorka Sabová, a druhá naša pani doktorka je v štádiu prípravy. A tretia ambulancia bude hematologická. Tieto ambulancie budú disponovať spoločným priestorom na podávanie cytostatickej liečby a onkohematologickej liečby. Vďaka tomuto projektu vzniká nové zázemie pre pacientov, ktorých liečba prebiehala nie v najideálnejšom prostredí. Bohužiaľ je to tak, že ten počet onkologických ochorení stúpa, sme zaťažný región, je to vnímané v podstate odbornou verejnosťou. Toto je naša taká reakcia, že na tú potrebu. Máme kvalifikovaných lekárov, región to vyžaduje, tak sme sa rozhodli spolu s akcionárom aj s nadáciou Penty, ktorá nám to spolu pomáhala zafinancovať. Súčasťou vybavenia budú aj televízory, tie zariadeniu daroval primátor Jozef Božík. Ja som rád, že som mohol 4 televízory zakúpiť a pevne verím, že tí, ktorí sa budú na stacionári liečiť a postupovať liečbu, že im televízny príjimač, ktorí tam budú mať inštalovaný, bude spríjemňovať ten deň alebo ten čas, ktorý budú musieť tráviť tu v nemocnici s poliklinikou. Nemocnica pracuje na projekte od septembra minulého roka. Do stavebnej časti je preinvestovaných takmer 150 000 eur, ďalších 20 000 predstavujú technológie a mobiliár. Stavebné práce sú takmer na konci. Nemocnica odhaduje spustenie stacionára v druhej polovici marca. Vo viacerých školách z zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Partizánske stále pretrváva stavebný ruch. Stav projektov si bol počas kontrolného dňa preveriť primátor Jozef Božík spolu so zamestnancami Mestského úradu v útorok 25. februára. V spolupráci s mestom realizujeme opravu chodníkov v átriu našej školy. Ide zhruba o 230 m². Tieto chodníky už boli v havarijnom stave. Často tieto priestory využívajú naše deti počas veľkých prestávok a po obede v školskom klube detí.
Nové chodníky budú zo zámkovej dlažby. Celkovo sa do modernizácie investovalo zhruba 10 800 eur, pričom stavitelia by mali byť s projektom hotoví v prvej polovici marca. V rýchlom tempe napreduje budovanie novej jedálne i výdajne stravy v miestnej materskej škole. Tie pôvodné už z kapacitných dôvodov nevyhovovali. Napriek tým všetkým problémom, ktoré máme v samospráve, sa nám podarilo vygenerovať zdroje v objeme 20 000 eur na to, aby sme jednak pripravili nový pekný priestor, hlavne väčší pre detičky tejto materskej školy a zároveň aj nové zariadenie, ktoré bude používané jednak vo výdajni, ale potom aj tu v jedálni. V týchto miestnostiach sme najprv odstránili jednu priečku, vybudovali sme 2 výdajné okná, vybudovali sme novú elektroinštaláciu, nové svietidlá a položili sme dlažbu, nové obklady. Objekt telocvične pri základnej škole vo Veľkých Bieliciach napreduje. Pre verejnosť by sa mohla otvoriť už v apríli. Spravili sme obklady v telocvični, spravili sme palubovku, kde sú už namalované aj čiary a za mnou môžete vidieť aj tribúnu. Tá tribúna má 102 miest, takže bude slúžiť pre tých, ktorí sa prišli na športové podujatie pozrieť, ale budeme tu konať podujatia aj kultúrneho charakteru, ktoré budú pre školu. Na streche sú už namontované fotovoltické panely. Škola teraz čaká na dodanie basketbalových košov, bránok či ďalšieho športového vybavenia, ktoré bude deťom slúžiť na hodinách telesnej výchovy. Zatiaľ nezariadená zostáva miestnosť, kde má byť vybudovaná posilňovňa. Kde som sa dohodol s pani riaditeľkou, že bude sa snažiť ešte hľadať zdroje aj mimo rozpočtové na to, aby sme postupne dokázali tú fitness miestnosť vybaviť tak, aby v priebehu toho ďalšieho školského roka bolo možné ju plnohodnotne využívať. Druhou zastávkou v Bielickej škole bola školská kuchyňa, do ktorej nedávno pribudol konvektomat. Ide o teplovzdušnú rúru, ktorá nahrádza niekoľko strojov zároveň, a to pri minimálnej priestorovej náročnosti v kuchyni. Konvektomat vie upiecť mäso, zemiaky, ale aj buchty. Poslúži na prípravu až 250 porcií. Predtým ten starší, ktorý tu bol viac ako 10 ročie, bol pre zhruba 130 strávnikov. Výška investície presahuje 10 000 eur. Nový konvektomat v hodnote 18 000 eur využívajú aj v základnej škole Rudolfa Jašíka na Obuvníckej ulici. Okrem toho majú pracovníčky školskej kuchyne k dispozícii už niekoľko týždňov novú umývačku riadu. Škola aktuálne rekonštruuje podlahu na chodbe v budove, kde majú triedy žiaci 2. stupňa. Momentálne tam zistilo sa, že tam je aj vodovodné potrubie, ktoré bolo v dezolátnom stave, tak teraz sa vymenia aj to vodovodné potrubie. Následne príde betonáž s armatúrou, sieťami. Koniec prác je odhadovaný na záver marca. Lebo tie technologické procesy nepustia. Na mazaninu mokrú nemôžeme hneď dávať hydroizoláciu, takže to musí vyzrieť. Na túto investíciu sa nám podarilo získať 60 000 eur z rezortu školstva, keďže išlo o havárie. Musíme povedať, že táto podlaha bola v zlom stave už 60 rokov, to znamená, že vlastne od začiatku sa škola postavila. Stavebné práce prebiehajú aj v cvičnej kuchynke v základnej škole Radovana Kaufmana, kde sa investovalo 20 000 eur. Začali sme výmenou elektroinštalácie, do stien sú zabudované nové vodiče, no a teraz prišli murári, ktorí budú robiť podlahu, čiže dlažbu a sokle. Som veľmi rád, že rovnako ako v prípade základnej školy na Šípku, rovnako ako v prípade základnej školy Rudolfa Jašíka, tak aj v prípade základnej školy Radovana Kaufmana sa nám podarilo získať mimo rozpočtové zdroje z Ministerstva školstva Slovenskej republiky. Veľký projekt v hodnote viac ako 500 000 eur sa spúšťa aj v materskej škole na Malej Okružnej. Bude obudový plác zateplený, zároveň rovná strecha sa bude meniť za valbovú, ktorá bude zateplená. Na tej streche bude zároveň fotovoltaika, to znamená, že si budeme veľkú časť elektrickej energie vyrábať sami. Zároveň všetky klampiarenské prvky, ktoré sú tu, budú nahradené plastovými a poplastovými. To znamená, že skutočne tá materská škola už bude mať charakter 21. storočia. Mesto bude rekonštrukciu financovať z dotácie z environmentálneho fondu a vlastných zdrojov. Sobotné dopoludnie 1. marca sa v Partizánskom nieslo v znamení obľúbených tradícií. Námestie Slovenského národného povstania ožilo pravou fašiangovou atmosférou, nechýbali zabíjačkové špeciality, kultúrny program i tradičný sprievod.
Na ľudovú nôtu zahrali, zaspievali a zatancovali folkloristi z folklórneho súboru Jánošík a detského folklórneho súboru Fialka. Dneska sme si pripravili na tradičnom fašiangovom sprievode typické tance a hry z okolia Hornej Nitry. Naši malí muzikanti hrali fašiangy Turice. Je to ešte mladá kapela, ešte sa učia, ale celkom im to ide. Tancovali sme Liptov, Čičmany, a taktiež sme si zaspievali aj s mladými a veľmi sme sa zabávali. Ako už býva zvykom, na podujatí vystúpil aj primátor Jozef Božík, ktorý sa po krátkom príhovore vybral medzi návštevníkov. Čo som veľmi rád, na odbylište aj šišky a na odbylište aj slivovička, ktorú som si pripravil pre našich spoluobčanov a musím povedať, že tie litre, ktoré som pripravil, okamžite boli skonzumované a to tak patrí na fašiangy. Takže ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí prijali pozvanie. Verím, že táto sobota nám odštartovala to obdobie jary, ktoré bude bohaté partizánskom aj na spoločenské a kultúrne podujatia. Záverečnú bodku za sobotným podujatím, ktorým sa oficiálne ukončila tohtoročná fašiangová sezóna, dali hudobníci Marta Kindl a Radovan Havlík, vystupujúci spoločne v projekte Sweet Line. V základnej škole na Malinovského ulici na sídlisku Šípok zorganizovali akciu s názvom Deň kariérnej výchovy a vzdelávania. V škole sa predposlednú februárovú stredu predstavili rôzne profesie. Podujatie malo svoju premiéru a zožalo veľký úspech medzi hostiami i samotnými žiakmi. Oslovili sme niektoré stredné školy, potom sme oslovili spolupracovníkov školy, niektorých rodičov, všetci boli veľmi ochotní, keďže sa povolania v súčasnosti vyvíjajú, niektoré zanikajú, niektoré vznikajú, tak si myslím, že to bude pre tieto deti veľkým prínosom a že budú dlho na to ešte spomínať. V priestoroch školy prebiehalo 24 workshopov, ktoré boli zamerané na rôzne pracovné pozície. Rozhodli sme sa, že vytvoríme 4 skupiny a každá skupina absolvuje počas tohto dňa 6 workshopov, lebo nie je mysliteľné, aby absolvovali všetkých 24. Počas Dňa kariérnej výchovy sa v Partizánskom predstavili aj študentky odboru kinológia zo Strednej odbornej školy Pruské. Druháčky sa venujú výcviku a chovu psov. Žiakom predviedli cviky, ktoré ich naučili. Majú každý svojho psíka, na internáte majú každý svoj kotierec a starajú sa o týchto psíkov vlastne 24 hodín, ráno, na obed aj večer. No a raz do týždňa majú aj odbornú prax a počas tejto odbornej praxe sa venujú výcviku psov. Väčšinou decka, keď začínajú, tak si vodia šteniatá, také 3-4 mesačné, no a keď končia ako štvrtáci, tak sú to už vycvičení psi. Odbor kinológia na škole funguje približne 20 rokov. Máme tam aj chlapcov, aj dievčatá v tomto odbore. Primácie pohovory sa robia zo slovenského jazyka a z biológie. No a ukončuje sa to maturitnou skúškou. Potom decká môžu ďalej pokračovať na vysokej škole v Košiciach na veteríne, môžu študovať odbor kinológia. Predstavené boli aj povolania, ako sú zdravotná sestra, dopravný policajt, herec či pracovník v potravinárstve. Zastúpenie mali tiež cukrári a kuchári. Pripravujeme palacinky, ale také špeciálne, akože pre deti, aby to bolo zaujímavé, tak sú farebné, máme tam obrázky, kreslíme na ne. Pripravujeme to my, ale oni si natierajú, priniesli sme im zástery, priniesli sme im detské čiapky, takže všetkých si ich tam striedame. Dozvedeli sa viac o farmakológii, psychológii a práci záchranárov. Zaujali ich tiež odbory, ako sú kozmetička, vizážistka či kaderník. Dievčatá si môžu vyskúšať malovanie navzájom, alebo ja ich môžem namalovať a tak môžu sa dozvedieť niečo nové od nás. Školáci sa oboznámili s prácou mechanikov, programátorov, autoopravárov, ale napríklad aj záhradníkov a dizajnérov, keď si vyskúšali navrhnúť kuchyňu v špeciálnom počítačovom programe. V budúcom školskom roku plánuje škola v podujatí pokračovať.
Čitateľskú anketu Športovec Partizánskeho za rok 2024 aj tentoraz iniciujú Komisia pre podporu športu pri Mestskom zastupiteľstve v Partizánskom a vydavateľstvo Tempo. Funkcionári športových klubov do nej nominovali 36 športovkyň a športovcov, ktorí sa uchádzajú o čitateľskú priazeň v 3 vekových kategóriách. Hlasuje sa aj v kategórii najlepší tréner, trénerka, v ktorej je 9 nominantov a svoju priazeň môžu čitatelia novín Tempo prejaviť aj svojmu obľúbenému športovému kolektívu. Do ankety sa dostalo 7 družstiev. Informácie o tom, ako môžete odovzdať hlas svojmu favoritovi, nájdete v týždenníku Tempo. V tomto vysielaní vám predstavíme 3. kategóriu 12 nominovaných, ktorú zastupujú športovci nad 19 rokov. Medzi nimi sú tieto tváre: Michael Drábek, hokejista HK Spišská Nová Ves; Matúš Harant, zápasník, gladiátor z Team Gym Partizánske; Tomáš Jambor, futbalista FK Tempo Partizánske; Libor Káčer, hokejista HK Iskra Partizánske; Pavol Lenčeš, triatlonista KPŠ Nereus Žilina; Natália Mikulášová, silová trojbojárka Powersport Zlatníky; Radek Remeň, Spartan Race pretekár, Spartan Training Group Partizánske; Michal Solík, Supermoto, Solo Race Supermoto Community; Andrea Švecová, atlétka TJ Slavia STU Bratislava; Jaroslav Truska, kolkár TKK Trenčín; Michaela Vršková, florbalistka FBK Harvard Partizánske; Jan Zentko, futbalista FK Slovan Šimonovaný. Anketový lístok nájdete v týždenníku Tempo, hlasovať môžete do 13. marca. Pozývame vás do novootvoreného bystra Only One pri nemocnici v Partizánskom priamo na parkovisku. Ponúkame príjemné posedenie, chutné a vždy čerstvé pokrmy a občerstvenie. Navštívte nás. Bistro Only One. V priebehu roka sú v kalendári desiatky ženských mien, ale len jeden deň, ktorý patrí všetkým našim mamičkám, manželkám, sestrám, kolegyniam v práci, priateľkám. 8. marec, Medzinárodný deň žien. Dovoľte, aby som vám osobne pri príležitosti vášho sviatku vyjadril úctu, obdiv a vďaku za pevné zázemie, ktoré vytvárate vo svojich rodinách, za lásku a obetavosť. Prajem všetkým ženám veľa zdravia a čo najviac dôvodov na radosť a spokojnosť. Jozef Božík, primátor mesta Partizánske. Mestský úrad Partizánske, oddelenie životného prostredia a dopravy, pozýva obyvateľov mesta na prednášku s názvom Kompostovanie – cesta k zdravej pôde. Branislav Moňok z občianskeho združenia Priatelia Zeme porozpráva, ako správne kompostovať biologicky rozložiteľný odpad vznikajúci v záhrade i kuchyni. Tiež ako sa z neho dá získať kvalitné hnojivo v podobe kompostu. Mestský úrad pre tieto účely zabezpečí pre obyvateľov mesta žijúcich v rodinných domoch kompostovacie zásobníky. Nárok na kompostér majú iba tí, ktorí si ho doposiaľ neprevzali. Prednáška sa uskutoční v stredu 12. marca o 16. hodine v priestoroch veľkej zasadačky Mestského úradu v Partizánskom. Mesto Partizánske začalo proces prípravy nového komunitného plánu sociálnych služieb na roky 2026 až 2034. Tento strategický dokument bude určovať smer rozvoja sociálnych služieb v meste a zameria sa na zlepšenie kvality života občanov, ktorí potrebujú pomoc. Na príprave komunitného plánu samospráva spolupracuje s verejnými i neverejnými poskytovateľmi sociálnych služieb na území mesta, prijímateľmi týchto služieb a ďalšími relevantnými aktérmi v sociálnej oblasti.
Pri tvorbe dokumentu môžete pomôcť aj vy, a to vyplnením anonymného dotazníka, ktorý nájdete v elektronickej podobe na webovej stránke mesta alebo v tlačenej podobe v informačnej kancelárii Mestského úradu a v dennom centre Klube spoločenských organizácií. Všetky získané informácie budú použité ako podklad pri určovaní priorít pre rozvoj a skvalitňovanie sociálnych služieb v Partizánskom. Dotazník je možné vyplniť do 10. marca vrátane. V stredu 19. februára krátko pred 5. hodinou po obede došlo k požiaru jednoduchej stavby pri rodinnom dome v obci Chinorany. Ako uviedlo Krajské riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Trenčíne, udalosť sa stala na ulici Valentína Beniaka. Opustená prístavba bola zadimená, podkrovie začínalo horieť, pričom prístavba sa nachádzala v tesnej blízkosti rodinného domu. Hasiči zasahujúci v dýchacích prístrojoch nasadili za účelom lokalizácie požiaru a zabráneniu jeho rozšírenia na susedný rodinný dom postupne 2 hasebné prúdy. Pri udalosti zasahovali 4 príslušníci z okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Partizánskom s 2 cisternovými vozidlami, ktorým asistovali 2 členovia miestneho dobrovoľníckeho hasičského zboru s 1 vozidlom. Pri udalosti sa nikto nezranil. Príčina vzniku požiaru je v štádiu zisťovania. Odstavné plochy na Nitrianskej ceste v lokalite medzi Podchodom a bránou do bývalých závodov slúžia vodičom od februára 2023. Parkovisko je súčasťou mestskej parkovacej zóny. V úvode tohto roka sa v aplikácii Munipolis Partizánske objavil podnet týkajúci sa poškodeného parkovacieho miesta. Ako nás informoval Igor Fabri z oddelenia životného prostredia a dopravy Mestského úradu v Partizánskom, ide o lokálnu opravu, okolo šachty sa prepadli dlaždice. Vzniknutý problém nahlásil dodávateľovi, keďže stále plynie záručná doba. Ten sľúbil, že dané miesto opravia, čo sa aj stalo. Parkovisko pred vstupom do areálu bývalých závodov má plochu 960 m2, z bočnej strany podchodu zaberá 407 m2. Odstavné plochy sú zhotovené z ekologickej dlažby s výstupkami pre lepšie vsakovanie dažďovej vody. Komunikáciu tvorí asfaltobetón. V lokalite je k dispozícii približne 30 parkovacích miest. Ako ukázalo vyšetrovanie, 38-ročný muž prišiel do areálu bývalej fabriky v Bošanoch. Tam vošiel na druhé poschodie budovy k priestorom určeným na sklad materiálu a náradia. Skrutkovačom, ktorý našiel v budove, odstránil skrutky z vonkajšej sadrokartonovej steny a následne ju vytlačil. Cez otvor v konštrukcii vošiel do skladových priestorov, odkiaľ odcudzil pracovné elektrické náradie. Policajti z odboru kriminálnej polície v Partizánskom páchateľa v krátkom čase vypátrali. Odsudzením týchto vecí vznikla poškodenej spoločnosti škoda vo výške približne 1894 eur. Počas zadržania podozrivej osoby sa kriminalistom podarilo objasniť aj ďalšiu krádež z inej prevádzky z tohto roka, ktorá sa stala taktiež v areáli bývalej fabriky v Bošanoch, ktorej sa dopustil rovnako ten istý páchateľ. V tomto prípade krádežou elektroniky spôsobil škodu vo výške viac ako 700 eur. Poverený príslušník policajného zboru Partizánske vzniesol voči mužovi obvinenie z krádeže. Obvinený bol umiestnený v cele policajného zaistenia. Zároveň bol podaný návrh na jeho vzatie do väzby. Medzinárodný deň žien v tomto roku pripadá na sobotu 8. marca. Pri tejto príležitosti mesto Partizánske v spolupráci s Mestskou umeleckou agentúrou každoročne pripravujú podujatie venované všetkým ženám. Koncert GMDŽ sa uskutoční v nedeľu 9. marca a bude odohraný v spoločenskej sále Domu kultúry v Partizánskom so začiatkom o 15. hodine. Dámy rozveselia skladby v podaní speváka a zabávača Števa Hruštinca. Vstup na podujatie je voľný. V tomto roku si pripomíname 127. výročie narodenia Jana Antonína Baťu. Spomienka na významného človeka sa v Partizánskom uskutoční v parku, ktorý nesie jeho meno.
Predstavitelia samosprávy, občianska verejnosť i žiaci sa zídu v stredu 12. marca. Podujatie sa začne o 10. hodine. Občianske združenie Slovenský vidiecky parlament, Obec Veľký Klíž a občianske združenie Vidiecky parlament mladých na Slovensku vyhlasujú spolupráci s klubom Jednoty dôchodcov Slovenska vo Veľkom Klíži 15. ročník celoslovenskej prehliadky výrobcov kraslíc. Tá bude prebiehať v termíne od 7. marca do 14. apríla. Obdivovať budete môcť maľované, voskované, batikované, tiež odrôtované, vyškrabávané, obliepanú techniku a perforované kraslice. Výrobky budú hodnotiť komisia a návštevníci výstavy. K dispozícii bude aj internetové hlasovanie. Otvorenie prehliadky Vandrovalo vajce, ktoré sa uskutoční v piatok 7. marca vo Veľkom Klíži, bude spojené s konferenciou Ženy a vidiek, srdce a budúcnosť regiónov vo Veľkom Klíži. Začiatok je naplánovaný na 12. hodinu. Môžete sa tešiť na sprievodné podujatia, prehliadku pozoruhodnosti obce a tiež inšpiratívne príbehy úspešných žien z regiónu. Cieľom je zvýšiť povedomie o výhodách vidieckého života, ako sú životné prostredie, silná komunita, blízkosť prírody, agroturizmus i remeslá. Diskutovať sa bude o významnej úlohe žien v rozvoji vidieka, ich zapojení do miestnych iniciatív, spolkov a občianskych združení. Výbor záhradkárskej osady pod Salašom pozýva na schôdzu záhradkárov. Vítaní sú členovia i nečlenovia Zväzu záhradkárov. Členská schôdza základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov pod Salašom v Partizánskom sa uskutoční v sobotu 8. marca so začiatkom o 10. hodine. Miestom jej konania bude veľká zasadačka Mestského úradu v Partizánskom. Počas stretnutia tiež budú vyberané členské príspevky Zväzu záhradkárov a príspevok do osadového fondu opráv. Florbalistky FBK Harvard Partizánske delí od postupu do semifinále florbalovej extraligy žien jedno víťazstvo. Zverenkyne trénera Dušana Ďuríčka vedú štvrťfinálovej sérii nad NTS Nemšová v pomere 2:0 na zápasy. Štvrťfinálová séria sa teraz sťahuje do Mestskej športovej haly v Partizánskom. Ak harvardiačky zvládnu aj tretie stretnutie, ktoré je na programe v sobotu 8. marca od 17. hodiny, stanú sa tretími semifinalistkami. V prípade prehry Harvardu sa štvrtý duel hrá v nedeľu 9. marca od 15. hodiny opäť v Partizánskom. Po štvormesačnej prestávke sa cez víkend začne druhá polovica 7. futbalovej ligy mužov oblastného futbalového zväzu Prievidza. Futbalisti FK Slovan Šimonovaní vstúpia do odvetnej časti najvyššej oblastnej súťaže mužov na domácom trávniku súbojom z Teje Družstevník Nedožery Brezany. Úvodný výkop stretnutia je v nedeľu 9. marca o 14:30 na futbalovom štadióne v Šimonovanoch. Mestské 3D kino a jeho filmová ponuka. Policajt a jeho pes tvorili nerozlučnú dvojicu. Potom ich však zasiahol kolosálny výbuch, ktorý mal pre nich veľmi vážne následky. Našťastie sa ocitli v rukách geniálnych lekárov, ktorí pozbierali to, čo z nich zostalo, dali dokopy a vytvorili Dogmana. Hrdina s policajným odznakom príde všetkým vhod, keď miestny superzločinec začne spriadať nový zlovestný plán. Film Dogman je v ponuke kina 7. marca. V komédii More na dvore je sympatický Jozef úspešný majster husliar. Teší ho, že ním vyrobené nástroje prinášajú radosť ľuďom po celom svete. On sám najradšej trávi čas vo svojej dielni. Hoci už vyrobil množstvo majstrovských nástrojov, vie, že jeho husliarské umenie stále nie je na vrchole. Zatiaľ váha siahnuť po tom najlepšom dreve, ktoré v dielni starostlivo opatruje. Život sa však môže v okamihu zmeniť a z mora času sa zrazu stane iba kaluž. Film je v programe kina 7. a 9. marca. Je najrýchlejším tvorom na svete.
Po tom, čo sa Ježkovi Sonikovi podarilo zachrániť planétu a svojich priateľov pred všemocným zloduchom doktorom Robotníkom, by si mohol vziať trvalú dovolenku. To by však nesmel existovať tajný vládny program. Jeho výsledkom bolo vytvorenie Sonikovho zlého dvojčaťa. A teraz sa tento záškodník chystá ísť milovanému modrému Ježkovi po krku. Ježko Sonic 3 je v ponuke kina 8. marca.